Popri vzdelávacích aktivitách, ktoré robíme v spolupráci s 2 viedenskými konzervatóriami a ktoré robíme teraz najnovšie, ako ponúkame bakalárske programy v rámci vysokoškolského štúdia, naďalej poriadame aj rôzne workshopy, interpretačné dni, rôzne koncerty, ktorými sa radi zviditeľňujeme, ale ktoré poskytujú aj možnosť mladým ľuďom, aby získali nové vedomosti. Jedným z takýchto podujatí boli teraz 3. medzinárodné interpretačné dni klasickej gitarovej hry, ktoré sa konajú teda už vlastne 3. krát na našej pôde, na našej inštitúcii. A tento rok sme mali pomerne veľký záujem, mali sme okolo 20 účastníkov, z ktorých mnohí dostali aj certifikát o absolvovaní. Boli to tí, ktorí absolvovali celé podujatie. V rámci týchto medzinárodných interpretačných dní klasickej gitarovej hry pravidelne poriadame koncerty. Tento rok to boli až 4 koncerty. Jeden koncert bol 4. júna v podaní, recitál v podaní Miloša Slobodníka, vynikajúceho slovenského gitaristu, ktorý viedol aj kurzy, je absolventom Vysokej školy muzických umení v Bratislave. Druhý koncert bol koncert účastníkov workshopov, mladých gitaristov, ktorý sa uskutočnil v priestoroch Základnej umeleckej školy v Banskej Štiavnici. Na 3. koncerte sa predstavilo duo Adam Marec a Fabricio Ferraro, ktorý sa konal v rytierskej sále hradu, zámku starého v Banskej Štiavnici. A tretí koncert bol taký menej oficiálny, skôr taký, myslím si, veľmi príťažlivý pre ľudí, ktorí boli aj návštevníkmi Banskej Štiavnice. Konal sa v Art Café pod holým nebom, vo veľmi peknom prostredí a predstavili sa na ňom 2 špecialisti flamenco, jeden gitarista, ktorý robil aj lektor, bol našim lektorom v rámci workshopov, volá sa Mirek Žára z Prahy, je absolventom tiež Vysokej školy v Prahe, hudební akadémie muzických umení a spolu s ním sa predstavila tanečníčka Lola Karpenka z Ukrajiny. Interpretačné dni klasickej gitarovej hry ako nápad vznikli pred 2 rokmi, pretože veľmi často cestujem do zahraničia, kde hrávam alebo vyučujem ako pedagóg kurzov a na západe alebo celkovo v zahraničí je veľmi bežná prax, že sa prizývajú interpreti zo zahraničia, ktorí môžu vyučovať a robiť kurzy, prinášať svoje nové vedomosti, svoje znalosti z koncertov a tak ďalej, čo je veľmi prínosné aj pre našich študentov a tento nápad spolupráci s profesorkou Martinakovou urobiť na tomto mieste a v týchto priestoroch tieto kurzy sa nám podarilo zrealizovať teda už po 3. krát. Kurzy sú určené predovšetkým pre poslucháčov konzervatórií a vysokých škôl. Samozrejme, medze úrovne sa nekladú. Taktiež sa môžu zúčastniť študenti gymnázií a iných škôl, ktorí popri tom ako koníček študujú klasickú alebo flamenkovú alebo akúkoľvek inú gitaru a majú záujem sa zdokonali v tomto obore. Takže medze sa nekladú ani účastníkom, ani žánrom a snažíme sa práve, aby okrem klasickej gitary teda každý rok bolo niečo aj mimožánrové. Tento rok sme mali flamenko, o rok plánujeme urobiť lutnovú alebo starú hudbu, ktorá súvisí s klasickou gitarou a rok predtým, alebo teda minulý rok sme mali romantickú gitaru, takže každý rok je niečo okrem klasickej gitary navyše, aby si každý prišiel v tom svojom žánri na to svoje. Čo sa týka interpretov, väčšinou sú to interpreti, ktorých poznám osobne. Sú to lektori, učitelia, pedagógovia, ktorí pôsobia na rôznych školách, inštitúciách a pravidelne koncertujú po svetových európskych pódiách. Sú to poväčšine Taliani, Česi, Poliaci. V budúcnosti máme ambície prizvať ľudí aj z ďalšieho zahraničia, takže veríme, že to bude mať záujem a úspech taktiež aj naďalej. Questo è il terzo anno che vengo a Banská Štiavnica. Už je to 3. krát, kedy som lektorom na týchto kurzoch. Mal som tu česť tu byť pozvaný každý rok. Zatiaľ je to 3. edícia. Prvý rok som hral aj koncert ako solista a ďalšie 2 roky som hral v due s Adamom Marcom a taktiež som vyučoval. Sú to kurzy pre rôzne úrovne študentov, ale tá úroveň, ktorá je profesionálna, je veľmi vysoká.
a veľmi ma teší, že môžem participovať na tom vzdelaní tých žiakov, ktorí sa snažia dosiahnuť ten najvyšší efekt v tom svojom odbore. Podujatie, ktoré dnes skončilo, myslím si, že malo veľmi dobrú odozvu. Boli spokojní jak pedagógovia, lektori na jednej strane, tak aj študenti a verím, že podobné podujatia sa na našej pôde, na našej inštitúcii v tomto prekrásnom meste budú konať častejšie. Plánujeme samozrejme v blízkej budúcnosti ďalšie semináre, konferencie, workshopy, interpretačné dni, ale aj samotné vzdelávanie, ktorým je teraz naša priorita, bakalárske štúdium.